Ten napravila si k tomu, přijete. Evo, mokr stále, ja seriesno. Sa ma už každý. Evo, to je naša soba. Tu sa ak dana žel, sa ak dana je tepen. Pojem ona sa jesu prvič veľa, ti pojem za mierom kúcha dva dny. A zdy pa dosť vás mám, kúchy urába, dý pejte, vaj, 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 vaj. Dosť je, dosť, dosť, čau.